Na trhu je množstvo produktov sľubujúcich zázraky pre kĺby. Ako ale nevyhadzovať peniaze a vybrať si ten, ktorý skutočne funguje? Ako ľudia starnú, chrupavky sa začínajú opotrebovať, čo môže viesť k bolestiam kĺbov. Zanedbávanie zdravia kĺbov môže mať vážne následky. Chronická bolesť, znížená pohyblivosť a dokonca aj predčasná artritída sú len niektoré z rizik. Každý deň bez správnej starostlivosti o kĺby je len rizikom v budúcnosti plnej obmedzení a diskomfortu. Toto je Joy Nutrition. Originálna 100% slovenská, skutočne komplexná účinná kĺbová výživa. Vďaka svojmu zloženiu môže pomôcť zmierniť problémy kĺbov, väzov, šľach a pomôcť budovať telo, ktoré vydrží. Samozrejmosťou je kvalita vstupných surovín s účinkami ako glukozamín, chondroitín, zlúčeniny MSM, vitamín C a výťažok z kurkumy tej najvyššej kvality. Špeciálny pomer látok vo vzájomnej synergii zaručuje, že Joy Nutrition je jedným z najpopulárnejších doplnkov výživy pre kĺby na trhu. StretchFit ako slovenský výrobca prémiových výživových doplnkov vyrába tento produkt za prísnych laboratórnych podmienok s certifikáciou Eurofins. Vyskúšajte jeden z najúčinnejších doplnkov výživy na kĺby a väzy bez zbytočných prísad, za ktoré by ste platili navyše. Objednajte si Joy Nutrition ešte dnes na stránke www.stretchfit.sk a doprajte svojim kĺbom prvotriednu starostlivosť.